Na Slovensku sa rozmohol nový fenomén ilegálne cukrárstvo. Prosím pekne. Slováci čoraz častejšie vyhľadávajú zákusky od amatérskych cukrárov, ktoré ich vyrábajú v neregistrovaných prevádzkach a tie podľa Slovenského zväzu pekárov často nespĺňajú ani minimálne surovinové či hygienické štandardy. Čierny predaj koláčov prekvíta hlavne na sociálnych sieťach, kde vynalizavé ženičky svoje maškrty ponúkajú. Z času na čas sa medzi nimi objavia aj podvodníci, ako napríklad istá beťárka, to sa mi páči to slovo, beťárka z Ružomberka. Tá zákazníkom predala koláče, ale počúvajte, beťárka, ako to vymyslela. Z bežného obchodu. Tam ponúkajú maškrty už pri ceste, ani koláče nemajú. Beťárka z Ružomberka kúpila normálne v obchode koláče a tie dáko inak rozkrájala, ozdobila ich dákými guličkami, sprejom a čo ja viem čím. No a samozrejme, že tí oklamaní zákazníci ťažko už potom dostanú svoje peniaze späť. Akože, ja vám poviem k tomu, že Ola, ja mám dnes pre Ľubka zase koláče v aute. Akože, minule som mu povedala... Toto nesmielo dobre. Nie, telefonoval mi a pochvaloval si tie minule, že mu chutili. No, tak teraz, ale... Počúvajte, ale tieto som nepiekla sama. Ale mala som také, susedka napiekla, vždy mi donesie a teda donesla veľa. Hovorím, tak sa zase podelím s Ľubkom. A si hovorím, že mala som také nutkanie, vieš, že mu tam... pripíšem alebo zavolám, že som celú noc piekla, vieš, čo som sa natrápila. To má človek v sebe také, že keď už tak nechce, že ja som to urobila. A ja potom som sa, lož ma krátke nohy, povie, aby som o týždeň upiekla znovu a ja neviem. Vôbec dobre. Ale aj pravda má v tomto krátke nohy. Môj muž, my prerábame teraz kúpeľňu a tieto koláčiky, veľa ich bolo... Tak hovorím, ponúkni aj tých majstrov, čo tam robia kávičku a koláčiky. A môj muž dobromyselný prišiel a povedal, pani majstri, dajte si aj koláčiky, ako pokojne, koľko chcete. Môžete ich aj všetky zjesť, nám nechutia. Aj pravda, teda. Zedli. Zedli, však. Ja to... Tiež ma toto prekvapilo, lebo ono to bude, títo podomoví tajní cukrári prídu do ilegality a bude sa to, budú stáť niekde za rohom a ps, nekúpiš. Perník, čistý perník. Áno, perník, čistý perník. Pocukrovaní sú poliaty čisto čokoládou, bez jakých rôznych týchto... Ingeribendencií. A mám lepšie nenájdeš. Ani, to, nekupuj ty od Enis z Devinskej. Ne. Ďakujem ti veľmi pekne, Miško, za reklamu. Za polovičnú cenu mám nahryznutý. To je odskúšaný, Ja, ale to je úžasné, nie, že takto kávať rýchlo a tu máš veterníky, tu máš perníky rýchlo završené, to je super. Ja som išla s mojou dcerou autom a nás zaujal taký billboard a tam bolo napísané, tu dostanete najlepší koláč na celom svete, aj šípka tam bola ukázaná, tak sme si povedali, možno, že môžeme okoštovať, možno, že to bude aj dobre zo zvedavosti, tak išli sme tam, kde nás tá šípka zaviedla a taká malá kuchynka tam bola a na stole veľkom bol taký velikánsky koláč makový asi. A už sa gazdina to chystala rozkrajať, že nám to takto predá a v tom sadla na ten koláč mucha. A ona sa roztoto celej sily po tej muche, tá mucha sa tam zaborila, koláč stratil svoj tvar. A ona vybrala tú muchu dvoma prstami a povedala, ale nie je ešte skapatá, len je omračená. Hodila ju na zem, utrela si prsty do sukne a povedala, už vám ani nebudem ho krajať, kúpte ho celý, keď je už taký rozmangľovaný. A moja dcera povedala, že ale my už to nechceme. Nechcete? Tak s tou muchou by vám bol lepšie chutil. Fajnové žalúdky.
Ja musím na Miška prezradiť, že on je taký maškrtník a milovník sladkého. On neodolá. On keď vidí, počujete, on my keď ideme nejaké na výjazd, on zbadá proste vitrínu s cukrom a určite... A brutálne sa to prejavilo na mojej svadbe. On viedol normálne všetky koláče na mojej svadbe. On chodil, normálne tam my sme mali taký stánok s cukrárov a on furt tam chodil a už tá jeho... Milá, alebo jeho pani, alebo ako to nazvať, mu hovorí, Miško, ale nehambíš sa už tam, však už po 8 krát si tam bol po zmrzlinu, po tortu, že není ti to trápne. A viete, čo on povedal? Nie, prečo? Ja im za každý vravím, že to beriem pre teba. Ja som proste taký vtipálek, no. Mne sa nepáči, že urážaš môjho brata, lebo Boris nám vždy kupoval sladké veci, nie? Tak sme, na to sme vychovali, no. Ale za toto všetko medzi nami môžu televízie. Ako sa to rozmohlo, toto pečenie? Že pečie celé Slovensko. No tak každý piekol, nie? A vôbec také tie názvy, akože mama ožeň ma. No. Bola taká relácia tiež. A ja som aj navrhoval istej televízii. Ja mám dobrý názov. Otec, rozveď ma. Nezobrali to. Mne ešte napadlo, že keď mi svokra urobí koláč, tak mám volať políciu. Keď chceš piecť, ja si myslím, že treba sa dohodnúť s Čepčekom a i za notárom, že ti môže. Lebo to je podľa mňa na úrovni pornografie niektoré tie zákusky. Ale ukončím to tým, že ak mu to prejde, tak on vypečie s nami všetky. Možno aj prihorené. Nie tak ako niektoré koláče, čo som myslel. To len s vami vypečie, hej, čo pozeráte porno, ako prepač. Ja to mám na kazetách, takže mne sa to nepečie. Ja pozerám. A máš aj nezbedné školáčky 6, lebo tam mi chýba. Mám. Prídi, pozeráme si spolu.